Dobrý deň, vážení športoví priatelia HK Agro Topolčany. Na dnešný klubový rozhovor sme si dovolili pozvať pána Desidera Jakubičku, hlavného trénera mužov. Pán tréner, viete nám zhodnotiť prvých 5 kôl aktuálneho ročníka Nike Handball Extraliga? Nike Handball Extraliga má odohratých 5 kôl, ale družstvo Topolčian odohralo zatiaľ 4 zápasy. Nakoľko v Nike Handball Extralige je nepárny počet, tak hneď v druhom kole sme mali pauzu. Začiatok súťaže nám vyšiel, myslím si, k spokojnosti. Vyhrali sme v Bratislave, zaremizovali sme so Záhorakmi Stupava Malacky. Hrali sme vyrovnanú partiu v Košiciach a teraz sme uspeli v domácom prostredí proti družstvu Kúpele Bojnice. Pán tréner, aký je prínos nových hráča Michalku, odchovanca Topolčian, v predošlých sezónach hrával v Prešove, a srbských hráčov? Som veľmi rád, keď odchovanci Topolčian ako David Michalka sa vracajú do klubu. Je to skúsený hráč, ktorý v Prešove odohral veľa ťažkých zápasov, či v Lige majstrov, či v SEHA lige. Takže je to určite pre toto družstvo prínos v jeho príchode. Zároveň si ho hráči zvolili za kapitána družstva, takže aj tá šatňa si myslím, že ho zobrala s plnou vážnosťou. A k srbským hráčom je krátky čas hodnotiť. Zohrávajú sa s družstvom a verím tomu, že budú postupne prínosom pre tento klub. A ako hodnotíte po prvých 5 kolách súperov pripravenosť klubov v aktuálnom ročníku? Je to začiatok súťaže, takže tie prvé kolá boli také opatrné z každej strany u všetkých družstiev a ťažko ešte v tomto začiatku povedať, kto a kde sa bude pohybovať v tabuľke. Favoriti, myslím si, že sú jasní, to je Prešov, Považská Bystrica a stred tabuľky bude veľmi vyrovnaný. Bude veľmi dôležité, aby družstva boli kompletné. Každé zranenie hráčov v týchto družstvách môže zmeniť celú situáciu. Ďakujem, pán tréner, za vaše zhodnotenie a želám vám do nasledujúcich kôl všetko dobré a veľa úspechov. A ja chcem poďakovať všetkým fanúšikom a najmä fanklubu, ktorí sú naši 8 hráči pri domácich zápasoch. Ďakujem.